Trendov je mnoho. Dnes vás naučím líčenie, ktoré podkreslí vašu tvár a je to jemne modelujúce líčenie, ktoré vy nosíte do práce, na svadbu, ak použijete tmavší rúž, na rande, večer, keď pôjdete von s kamarátkami alebo do kina. A pleť som najskôr fixovala fixačným gelom pod make-up, naniesla som korektor pod oči na rozjasnenie party a už nanášam rozjasňujúcu podkladovú bázu, v ktorej mám totálnu spoľahlivosť v rámci výdrže, krytia a nádherného rozjasnenia. Teraz už pleť rozjasňujem s korektorom, ktorý ladí k tónu mojej pleti, prejasňujem stredné partie pod očami a fixujem pleť hodvábnym púdrom. A dokresľujem obočie, začínam vždy tým najvyšším bodom, domalujem koniec a až potom pokračujem tým začiatkom obočia. Ja používam od tieňa Chroma Fusion Hazelnut, fixujem ho s Dark Blonde gelom, fixačným gelom a teraz jemne pleť konturujem konturovacím púdorom Latte. Používam to vždy pri každom líčení, aby tá pleť nepôsobila plocho a konturujem sa jemne aj po obvode tváre. Na líčenie očí používam krémový očný tieň, takisto môžete použiť aj korektor. A na to jemnúčko zafixujem tieňom Biscotti a prejasním vnútorný kútik oka. A teraz už nastáva modelovanie pri otvorenom pohľade. Robím tzv. Modelujúci banán vyššie nad zhyb očka, čiže nezdvíham obočie pri priamom pohľade. Vymodelujem banán, naberám ho naviackrát a dobre tú farbičku vyblendujem a rovnako aj prechádzam do vonkajšieho kútika oka. Ako presne nalíčiť, každé očko sa líči inak, ktoré je blízko, ďalej od seba, ale to konkrétne sa už naučíte na kurze líčenia u svojej direktorky, presne tieto špecifika. Takže dobre to vyblendujem. No a ako rozjasňujúci tieň používam rozjasňujúci púder Glaze, ktorý nanášavam na tú pohyblivú časť, v podstate do tej partie, kde je dúhovka, kde prechádza dúhovka. A teraz dodám hĺbku oka s očným tieňom Mahogany, ktorý nanášam pri vonkajšej línii rias a dám ho jemne aj do záhybu. A teraz tým blendovacím štetcom vpracujem do toho predchádzajúceho hazelnutu. Pod obočie ešte nanášam Biscotti a očko vydefinujem, vykonturujem tvár toho očka s brown vodeodolnou konturovacou ceruskou, ktorá mi drží počas dňa a odoláva všetkým nástrahám, či je zlé počasie, pršalo by, slzlí by mi oči, že nádherne vydrží. Začínam vždy tým vonkajším vlastne chvostíkom pri otvorenom očku a domalujem teda celú líniu. Používam Lash Intensity maskaru, kde najskôr s tými nízkymi štetinkami vyčešem a dodám objem. Riasam zachytí každú aj najjemnejšiu riasu a potom otočím ten rebienok a bočnými štetinkami vlastne dodám dĺžku svojim riasám a celé to nádherne vyčešem. S týmto aplikátorom si namalíte naozaj krásne riasy, ale sa treba tomu povenovať a treba poznať správnu techniku. Keď zabudnete ako ja, tak mahogany tieň môžete naniesť aj po nalíčení rias na spodnú líniu. Teraz používam konturovaciu ceruzku Move Nude, ktorá vykonturuje moje pery, vydefinuje a hornú líniu si malinko zväčším o taký milimetrik, idem až na kontúru, až nad pigment o nejaký milimeter vyššie, pretože mám malé pery, používam rúž vo tieni Rosewood, pololesklý gelový, vďaka ktorému mám spoľahlivosť, že sa neroztečie, nerozpije, aj keď by ste boli v práci, máte nejaký meeting. Teraz pokračujem s lícenkou Rouge Rose, Shy Blush, ktorá je absolútne trendová, dá takú šťavu celej tváričke, no a rozjasním ešte vrcholky lícnych kostí práve s trendovým rozjasňujúcim púdrom Glazed, prechádzam aj po nožteku. Celé líčenie je hotové, verím, že sa vám páči a že si ho vyskúšate rovnako so mnou.